toto je moja matka a ja som jej dcera. A my dve držíme spolu. Za chvíľu si sahne gače a ukáže. Ovie! Kebyš aspoň toto nerečovala, ovie! Že mi neporažovalo. Na rokom robí, ovie! No ty pičo, co me šípeš? Kurva, jedna šípaca. Nehreším, nepreklinám. Alenka, ďakujem. Alenka. Mne tu nepodporovala a do tebe jebe, dobre. Na mne ružičky nemala, na tebe ma všetko. Ta však zo mnou má duel, ta s kým má duel. Miláček, ty mi penieži nechaj. Dobre, kde sa zahrám s tebou a potom idem s kamarátkou hrať. Ísť pre mňa, za mňa ísť ma dceru. Pani Čaputová, zás problém sa k vám dostal. Áno, anielik môj, kde lietáš? Pozri, ja už letím. Ak sú dvaja nešťastní, nechýba im tretí. Ale ty poď ku mne. Však kúkaj, mi nemá kto podporiť. A ja na leva čekám. Príde i dajaký leopard s ním. S tým levom. No aj z chyži het, bo tam tu mucha me kúša, ja nebudem tu šedze, že by me kúsala do rána. Ja chudobná, ako silná myš, ja nemám penieži. A nikto mi nechce podporiť. Toto je duel! 145 ľudí a my še bavíme na mačku a myš po 24 body. Mne dá co pochýci do večera. Tato kurvy muchy. Nacaka som dokusaná. Kajce. Kajce tu, jaké to panky som jej kúpila, nemám penieži už. Takéto panky som jej kúpila na zimu. Oceplené, že by mala co nošiť, že by nemarzla. Vidíte to? Také baganče som jej kúpila na zimu. Ešte kevku chcela. Také vkus som jej kúpila. Nebojka je láska na takú taštičku. Na doklady ešte. To sebe pújdem kúpiť parádnu vetrovku na zimu. Moja losenka. Nekakaj na mne. Do piči. Kristián, ja ťa ľubím. No ahoj, láska. Ako sa máme, Slavka? Môže byť. No počúvaj, ľudí koľko chce, ja som povedal. Dva leviti pošlem a prídem ešte do Prešova, ja tam chodím. Ja chodím aj do Košíc, aj da, všade chodím. Ja osobne ti donesem peňažky do ruky a dva levy máš isté u mňa. A nech ľudia závidia, lebo sú tu všelijakí ojebaváci. Ja čo poviem, platí. A ja na to mám. Ja viem, koľko si môžem dovoliť a koľko nie. Ja nežijem na úrade. Ja som v živote, ako som začal byť sebestačný, nikdy som nebol na úrade. Pozor. Ľudia, ktorí ma nepoznajú, tak nech nesúdia. Tak. A tí závislí nech idú do piči a nech sa postavia, majú nohy, ruky a nech idú dreť. Tak. Tak presne. Takže ja viem, čo si môžem dovoliť. A keď ja dačo pustím zuby, tak to aj dodržím. Presne tak. No, tak pani Slavka, keď chcem pomôcť, pomôžem. Keď nemám na to, rovno vám poviem, nemám na to, ale mám na to a pomôžem vám a chcem vám pomôcť. My sme sa včera dačo rozprávali, nie? Či pred včerom? Hej, ale ja som vtedy z okna vyskočil včera. Ja ťa bloknem. Hej. Ja ťa bloknem. Ale... ja som vyskočil z okna, tak som pozabudol, čo to bolo. Ja ťa bloknem, keď mi budeš vykať, ti hovorím. Hej, Slavka, a už kvôli tým... Voli tým tej meničku, čo si dávala včera, čisto gastronómia, čisto kuchyňa, tak som musel skákať z okna, lebo vieš ako no, ja nemám na chleba, nemám na nič. Nemáš na nič, bydak môj nemám, zlatý. Nemám, mne ľudia pomáhajú, vieš, a žijem z ľudí. Tak, tak. Nie, nie, ja drem, makám, robím gastronómii, robím šéfkuchára, mám na to, viem, čo si môžem dovoliť a čo nie. Presne a tam tak. Po 1500 hore nejdem, Slavka. Tu tak vravím tebe, aj medzi ľuďmi nech počujú. Po 1500 hore nejdem, plus na časy, tak rátaj.
trojka 14. pípne. Takže ja nemám s tým problém. Ja som povedal, osobne prídem, môžeš aj streamovať, tu je ten aniel, čo sa všetci smiali, že sľubuje, kokoti. Uvidí sama. Ja nebudem stále rozprávať, ja budem konať. Ja viem. Ja viem, no, môj zlatý. A vždycky, keď budeš potrebovať pomoc, stačí mi na Messenger napísať, máš môj Messenger. Nemám s tým problém. Ja viem, môj zlatý. Pán Boh vidí, Pán Boh bude súdiť, keď pôjdeme hore všetci. Tak. Pán Boh, a nie títo závislivci. Tak, títo tak. Títo závislivci, hnusní ľudia, ktorí závidia, vieš čo? Ale, áno, ale si zober, že vieš čo, že práve takíto závislivci sa ozývajú, čo vôbec nepodporujú. Taký, čo tam ledva na chleba na škrabu, vieme, nasmiech, no. Nasmiech. Tak, a tak. Majú ruky, nohy a sú mladí a nechce sa im robiť. A chcú ojebávať, okrádať ľudí, špekulácie robiť, všelijaké grify, účty iné vytvárať. Áno. A zbierať a žobrať od ľudí peniaze. Od takých, čo nemajú ešte žobrať. Hamba im, fuj, nech sa hambia, teraz im tu na ľudinu vravím. Presne, ja tiež, ten... počúvaj, ja ti poviem tiež, mňa tiež bakalár vystavil. S tebou som vážne? Vystavil, ako sme rozprávali, s tebou sme vystavil. Ja som ho vysmial, ja vám som klonúčo. Ja sa nebojím, ja ho pozriem aj do Liptovský Mikuláša, nech príde. Ja som to ako doma, ja mám meno, nech príde, ale vieš ako pôjde, na vozíku ho odnesú. Aby chlapec umrel, na vozíku ho odnesú a ja si nebudem srať do huby. Ja sa chytím aj nemá za ním, ja nemám s tým problém. Ja nebudem vraveť. Lebo všetko nahráva, zneužíva. Nahráva, pozor. Hej. Ale nahráva, nikto svoju mať nahráva, čo má po ňom? Ja sa vôbec nebojím. Ja sa takýchto žobrákov som sa nebal. Takýchto žobrákov, čo sa vyhrážajú cez tip-top a to je nič. Nech príde osobne, pozývam do Liptovského Mikuláša. Dám mu aj Messenger, nech mi napíše, nech príde. Nemám s tým problém. Ale nebude robiť, lebo to všetko, čo robí, je nezákonné a jedno ti poviem. Ty na súde, čo máš tieto videá, takéto veci, čo on robil. Áno. Je to nezákonné, na to sú paragrafy, je v piči. Je čisto v piči. Kto je dajaký veštec a spája sa s mŕtvými? Čo to rozprávaš tu? Hej, to je pravda, áno, poznám. A to ja robím, takéto veci, áno. Hej. Hej, Slavka, komunikujem s takýmito vecami, robím už 20 rokov, hej. Hej, to neklamú ľudia, to čo je pravda, som pomohol veľa ľuďom, preto som ti to už dakedy, keď som ti dakedy naznačil, keď som sa pripojil, som ti povedal, že s takýmito vecami robím a presne tento pán napísal, Ivan, čo tu napísal Ivan? Ivan, veď ty ma dobre poznáš, Ivan, chodil som aj na tvoje vyselanie, keď si začínal, ja som ten aniel, čo si dakedy, čo som chodil k tebe, vždycky sme dobre komunikovali spolu, neviem prečo, Diego, neklám, veď máš nula úroveň. No neviem, prečo to takéto veci robí. Chodil som k nemu, k Ivankovi. Vždycky hudbu púšťal, sme sa zasmiali. No lebo nevidí fotku, vieš, preto je to tak. Tak očakávam úroveň. Pozri sa, úroveň na TikToku môžeš mať aj 2000, aj 3000 úroveň. Záleží, čo máš v srdci, Ivan. Ale ten sa ťa pýta, že máš nulovú a on má len 46, tiež je fejkový. Ja neviem, čo to je úroveň, čo to, lebo ja nechodím, takto na týchto peniaze nevnímam len, čo to môže byť? No, úroveň, že máš nulovú, napríklad tak, jak ja mám úroveň, že mám v týme 126 ľudí, to je úroveň, aj úroveň, že v ktorej lige si, vieš. Aha, no ja takové chodím len na týto, ja takých ľudí sa pripojím, ktorí sú normálni, takí normálni, porozprávajú, zasmejú sa, ale tako, že by som nejaké grifty zbieral, alebo takéto veci, to nie, neviem, nechodím v tom. Nela Boss, napíš to ešte raz, lebo ti nerozumiem, čo si napísala. Teta, to je ten, co vám, čo máma poslal Leva? Áno, on. Ivana, chodom chodil na Ivanov, ten čo Ivan písal na ten stream. On je dobrý človek, hej, on vysiela, hudbu púšťa, zabáva ľudí. Klobúk dole, toho poznám Ivana, hej. Ona si ma nepamätá, ja som mal... Ja som mal takedy aniel, on ma vedel pod anielom nájsť.
A tu má Slavka. Neviem, čo Grifty nechodí a vravel, že posiela leva. Ja som povedal 14. poslem leva. Ja takto polajkujem, ale čo som povedal, to aj dodržím. Takže ľudia, myslíte si, čo chcete. Lebo tip-top je o tom. Tip-top, keď začne človek chodiť na tip-top, musí mať pevnú náturu. Ak nemá pevnú náturu, nech sa ani chytá na tip-top, lebo ho to zloží. Veľa ľudí tu na tip-top zložil a zostali psychiatrickí pacienti. Takže človek na to musí mať tvrdú náturu. Tak. Pokiaľ s tým nevie narábať, tak radšej nech ide preč. Že tu na takto trikrát vynadá, človek už sa psychicky ocitne na psychiatrii, je to nie sranda. Lebo to nevie stráviť. Preklínať ľudí, preklínať toto, na čo to je dobre, na čo to je dobre. Zapamätajte si, ľudia, čo ste tu na 99 ľudí, stovka, hej, poviem. Kto preklína, ja s tým robím 20 rokov, vieš, čím komunikujem s mŕtvými, je to pravda, mám taký dar, žiaľ Bohu, všetko, čo poviem, ľudia sa mi označili, že je pravda. Zoberiem vám manžel, manžel chce s vami komunikovať, ja vám všetko poviem, čo bolo od minulosti, čo ste s ním prežila, to nikto nemôže vedieť. Ja vám to poviem a koľký ľudia mi povedali, áno, máš pravdu. Ja neviem, odkiaľ si to mohol vedieť, ale máš pravdu. No. Ja tak poviem, ja teda poviem, že nikto zlostuje. Ale netreba žiariť a netreba sa preklínať. Veď sme ľudia, treba si navzájem pomáhať. Mám sa ťa opýtať, či sa voláš Balok. Balok? Mám tak na Messengeri Balok, hej. Že áno. Ajka, áno. Dorajka sa to pýtala. Tu je na komentároch, ju vidíš? Pani... Ajla. Ajla, toto. Áno, áno, Alia, Alia, zdravím ťa, áno. Mám tak napísané, áno. Mám súkromný účet, lebo mal som verejný, ale tam už veľa ľudí už začalo hajtovať ma. Tak som si dal na súkromný, ja mám kľud, porozprávam sa. A môžu vypisovať, čo chcú. No. No, ťa poznajú viacerí, no. Poznajú ma ľudia, vidia, ja im nechcem zle. Kto ma odpoví, pomôžem. Počúvaj, Slavka, ja normálne, keď sa dáke pani mi píšu, zomre mi manžel pred rokom, stalo sa mi vtedy a vtedy to. Ja im prosím, a ja nepýtam za to peniaze. Ja som povedal, ja to robím zadarmo. Nechcem nikomu od nikoho peniaze. A vieš, čo som povedal? Stačí za to, keď mi viete, čo dáte, že sa pomodlíte. Nič viac. Čo no, to je tam? Šmoglinka, no. No, no dobrý, ja čítam tu tieto komentáre a proste ja som nemohla, ja som musela prísť hore. Áno, má nula úroveň tento chlap, ale musím ho zastať, že... aby vám ústa nespadli, keď 14. pošle tých levov a keď ho nepoznáte, nepoznám ho ani ja, nepovyšujte sa nad ním, 300 eur stojí lev, či je pošle malého levika, či je pošle pojebanú ružičku, to už je na každom. Keď je to slúbil, keď to teta toleruje, je to poprvé jej stream, keď to teta toleruje, aby jej to písal 1 500 000 krát, a neblokne ho, je to jej stream, vy koľko do toho utočíte do jedného človeka a pošle leva a nepošle a vieš, čo stojí malý lev? Poviem vám jedno, ja mám 29 za chvíľku úroveň. A aj malé úrovne dokážu veľké divy. Ja iba toľko poviem. Ja som čítala tu teraz tieto komentáre a ja som nemohla z toho. Všetci utočíte do ňoho napríklad, že toto je top, čo vám má poslať leva. Napríklad, úroveň koľko poslal láčekov, áno, ale keď chce, pošle, nabije sa a pošle druhým ľuďom. Nevie, čo Gifty chodí a vraví, že pošle leva, nechápem. Ja prajem tete, verím, že pošlete. Áno, každý jej prajeme, ale už neútočte na jedno, ale prečo, čo, ale prečo? Cortez, vy robíte streamy, ale neutočne od neho človeka, chytí, dobije sa, pošle. Ja som si to vypadal, ja som vypadal za to, ja neviem. Na ňo, že proste, ja neviem, spýtali ste sa, či je Balok, nak je cigán, nak je biery, nak je číňan, nak je Vietnamec.
proste písali je to tu 100-krát, je to jej stream, jej pravidla. Keď ho ona neblokla, tak vás je koko do toho ľudia. A prečo by som ho mala bloknúť? Z jakého dôvodu? Viete čo, sim, čo to máte tam? Neviem, to za typkyňu, to ak myslíš na mňa, tak kľudne mi napíš do súkromnej správy, alebo ti dám Katarínka aj Messenger, kľudne to môžeme sami rozprávať. Viete čo, jedno vám poviem, tu napred všetkými ľuďmi. Ale tak ste na ňom vraveli, že proste tie komentáre zosmiešňujú ho. To je pravda, je to pravda, je to jej stream, jej pravidla, keď to napíše minimum 500 krát tu, pošle ma 14. leva, dvoch, troch, štyroch. Bude pošle, nepošle, je to všetko v jeho rukách, to chce, pošle jej teraz hneď leva. Aj malé úrovne dokážu veľké divy. Ja, ďakujem vám veľmi pekne za zastavku. Presne tak, presne tak, Paulínka, ako hovoríš. Ale ja už nemôžem čítať tieto kokocké komentáre, lebo toto zdravý rozum už do piči nedáva. Utočíte do ňoho, ako keby 14. nechcel poslať, alebo ja neviem, pošle, nepošle, do piči. Ale... Šmovlinka, utočia už tu. Ja som mohla do ňoho ondiať, že nepíš to tu 1 500 000 krát. Je tu 110 ľudí, každý jeden sme mohli do neho húčať, že nepíš to tu 1 500 000 krát, ale je proste normálne inteligentní ľudia, je to jej stream, jej pravidla, chápete? Keď to chce písať 1 500 000 krát, tak to píše každú sekundu, mne to je u piči. A ja som... určila pravidla na svojom streame, jak ty vravíš. A títo ľudia, presne práve tí, čo komentujú, ešte ani raz možno nič neposlali. Hlavná vec, že to idú komentovať. Písalkovia, chápeť, to sú všetko písalkovia. Áno, áno, a ešte nič neposlali a idú komentovať, idú robiť múdrych. Nech oni pošlú najprv a potom nech súdia niekoho, alebo oni aj tak nemajú právo na súdenie. Na to je Boh, nie oni. Viete, čo áno, vám nedopoviem? Môžem vás poprosiť o slovo? Čítate tie komentáre a my, ako písalkovia, my čítame ich tiež. Mne to osobne nevadí, keby to aj vravel teraz každú chvíľu, tak keď to vraví, keď sa vám nepáči, chyťte, vypnite sa aj staj to do piče, prečo keď sa vám to nepáči čítať. Ja vám poviem jedno to, počúvajte. Molinka, počuješ ma? No. Veľmi pekne sa ti chcem zo srdca poďakovať, ďakujem ti nemáš za to. Nemáš za čo, ale mne to už proste zdravý rozum toto nedáva, že naozaj... Podľa mňa sú tu sami dospelí ľudia, dosť inteligentní, sme každý inakšej povahy, každý sme inakší a každý máme proste, každý máme rozum a vieme jeden druhého tolerovať, ale ktorí ľudia sa tu nájdú aj takí, že proste nevedia jeden druhého na streame tolerovať a v komentároch. Ja toto proste nedávam, no. Áno, áno. Oni, Smolinka, Podrica, dneska je taká doba, ľudia sú veľmi zlí a hlavne závislí, Šmolinka, závislí. Oni keď oči s tomu hrajú na dve strany, ale oni ťa tak preklínajú, sviečky na teba pália, deti skárajú. Veď to je taká skurvená doba hnusla dneska. Málo kto sa nájde tu na dobrý človek. A keď poviem, čo som povedal, to aj dodržím, to nebudem už riešiť. To je 100%. Vieš, ale... ja sa do tohto nestaram, to je medzi vami dvomi, kto chce, jej pošle, kto nie, vieš. A ja ťa nebudem, že ja som teraz vyšla hore na okienko a čo ti mám teraz nadávať? Mám tu robiť tete Slavke peklo, je to jej stream, vieš, čo som sa ja prišla sem hore hádať s tebou, že nepíš to do piči 100-krát do komentárov. Vieš, čo keď budeš cieľvi napíše, je to aj 100-krát, vieš, mne to je jedno, je to jej stream, ja ona to... si upravuje svoje pravidla, svoje komentáre a všetko. Ja to ona preto píšem, ale lebo... mne toto nejde do hlavy, že proste. Mne už toto nedáva, že ľudia, vy ste, nechcem na vás nadávať, že sprostí, hej, lebo nie ste sprostí, ale proste ponižujete toho človeka a popri tom ani nepoznáte, čo to veru, je zač. Veru, presne. Ani neviete, v jakej funkcii je, dobre, že čo dokáže, koľko zarobí. Nič, ale tak, proste tak, naražali tak. Ste tými komentármi na neho. Ešte tak, neviete, že koľko peňazí, aký príjem a on sa vám tu nemusí spovedať, to no, nie je pochybné. Oni si asi myslia, že som na sociálke na 80 eur. Hej, na sociálne dávky čakáš. Tu máš jedno, aj keby máš sociálne dávky, ale toho levíka zo sociálnych dávok pošleš. Viem, čo si môžem dovoliť a viem čo. A viem, komu pomôcť a hlavne zapamätajte si jedno ľudia, čo ste tu. Ja, keď chcem pomôcť, tak pomôžem a budem posielať každý mesiac, aby ho šlak trafil. Každý mesiac jej budem pomáhať a bude robiť streamy a budete kúkať, ako sa má dobre. A vy budete... Dobre, ja idem, lebo ešte spravia pletky, že asi na vás čísla robím. No dobre, ja som chcela... No dobre, Šmolinka, veľmi pekne, ďakujeme. Majte sa, držte sa, aby ste ahoj, boli moja. Ahojte. Ďakujeme. Ahoj, ďakujem. Za čo, ahojte.
Presne tak, jak povedala Šmovlinka, ľudia, presne. Tento stream je môj. A ja mám svojich ľudí. A mojich ľudí nikto tu jebať nebude, ani vyháňať, ani z posmechy robiť. A ešte raz vás upozorním. Kto si bude z môjho Diega a z jeho priateľky tam robiť srandy, hneď vás dám dolu. Hneď pôjdete dolu a nepríďte tu mi pýtať alebo ku mojej dcere, že budete písať, prečo ma teta zablokovala. Ja viem, prečo ľudí blokujem, lebo ste sprostí. Ubližujete, počkaj, ubližujete, robíte zle a ja takých ľudí tu nestrpím. Môžete rozprávať, čo chcete. Mňa ani moju dceru nikto na mojom streame preklínať nebude. Urobte si svoje streamy a jebte na svojich. Idem zo okna skočiť. A už idem z okna skočiť, keď som... Ty nikde neskáč. Pani Čaputová, k vám, vy máte toľko ľudí, že k vám je poradovník. Ja si musím vyplatiť číslo. A keď idem na sociálne bojičovne, musím si číslo vyplatiť. A čakať. Oni, keď si ľudia aj myslia, že píšem veľakrát. Áno, píšem veľakrát, lebo tam je 200-300 ľudí. A vy to nestíhate prečítať. Preto píšem áno. Viackrát. Áno. Áno. Upozorňuje ma, lebo naozaj je tu veľa ľudí, písalkovia píšu o dušu a toto mi to vysunie, prečo ja potom to nevidím. A on to napíše a vidí, áno. Že ak to prečítam, už to nepíše. Tam je tá pointa, presne, preto to píšem toľkokrát, lebo aby 5 minút, to... Slavka. Dimla. Slavku pozdravujem, kde je Slavka, nech príde k nám. Tu nám, nech príde na okolo, kde je tam teraz? Čo tam hajtuje furt? Čakajú ma na duel. Ja idete ma duel? Hej, ja mám o 8. do 9. duel, taký silnejší. A s kým máte duel? Adam Turťačík z Nemecka a z Anglicka. No, to kúkam tiež, hej, s to Blankou, čo sú. Áno. No, oni sú silní, super, no. To je áno, krása. No, ale včera iba dvakrát vyhral. Ale môžem povedať, jedno sa mi páčilo, nech je aký chce Adam so Slavkou, včera pekne ste si prepáčili, to sa mi áno. Páčilo, áno. Je správny človek na správnom mieste, áno, nech je aký to... chce, nech je aký chce, človek porobí, človek má nervy, musí sa vybúriť, hej, tak. Ono nemalo by sa to na tých topov, ale vybúri sa človek, hej. Ale áno. Je na správnom mieste, môžem povedať. Je, lebo ja ho mám strašne rada a on s Blankom ma tiež majú strašne radi. Adam je. A sú... Slavka ako? Dneska riadila? Slavka je číslo sama o sebe. Slavka je naša. Máme v radi ten exot. Preto tak. By sme ho nesledovali. Keby ona poriadila... je veľký exot. No keby poriadila, tak to by už nebolo také... Že to majú strašne razy. No, daj vo priateľku. Ja vám poviem, Slavka. Ahoj, ahoj. Dejvo, tu je. Slavka, ahoj moja. Joj, ako ťa rád vidím. Ale už treba aj do Mikuláša prispodrieť. Keď si taká cestovateľka. Ani nehovor, bo zajtra sadne na vlak do piči a pôjde. Ja nemám problém. Že treba aj do Mikuláša prísť. No však prídem. No, lebo... nevravím. Slavka už predcestovala celý svet. To už je ako Kolombo. Tak. Ale zasa nech je aká chce, má vás rada. To môžem povedať, má vás rada. Ona ja Juša, je moja dcera, ja jej matka, ne? Keď to nechce aj prejavovať, takedy, že má také reči, ale má vás rada. Môžem povedať, má vás rada. Má, trošku poblúznili hlavičku, ale ona z toho vyjde. Ona z toho vyjde, nebojte sa, ona dostane, ona není sprosta Slavka, ona má veľký nie. A ona vie, čo robí. Ona už vás, už môžem povedať teraz, 20 rokov robím tieto veci, aj väčším, aj takéto, aj s mŕtvými komunikujem, chodím po ľuďoch, keď sú mŕtvi v truhle, aby išli do svetla, takéto veci robím, hej. 20 rokov ľudia vám napíšu, ktorí ma poznajú. Ale vidím dopredu, ja som si aj vyložil karty na vás. Bude, zmení sa, veľmi sa zmení. Slavka? Zmení sa, áno. Dobrému sa zmení. Dobrému sa zmení, len to potrebuje čas. Že sa zmeníš k dobrému, len to chce čas. Me budem mať rada, aj? A hlavne tie vaše rezne. Si boha, zajtra idem pes. A počúvajte. A hlavne teraz si vdávajte pozor.
keď je, už je budete dva stehna dávať a zemiaky, tak už viete, že je útek. Čo jedno. Jak sa mi popýta dva stehna, budem znať, že ísť na útek. Bo vtedy zapýtala dva a večer prišla. Presne, presne. Ale kde prišla? Len tam, kde sa má dobre a kto jedá lásku. Len tam prišla. Lebo vedela, ano, že keby blúdila, že už čaká naozaj zlá doba. Len prišla tam, kde sa má dobre a kde jej dajú lásku. Lebo už nikde inde nebude mať tak, ako sa má pri vás. A vás darmo vy poviete, nezoberem mu toto, koniec, toto. Nie, vy máte srdce a vy už vždy zoberete. Vždy ju zoberete. A nech vás klame, ako chce. Ste matka, ste jedna krv, zoberete ju. A čo, to by mi, môj zlatý, to by mi srdce nedalo, by mi pukalo, keby že príde sa pýtať domov a že by som ju nechala, keď ju vlastný otec odmietol. Tak, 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 presne. Vieš, to by mi nedalo. A vidím, že, sa zotavuje, že tá bolesť u nej ustupuje, ktorú jej spôsobili, a vidím, že aj lepšie sa jej spí, i kľudnejšie a trošku je, no je to, ide to trošku. Ono to, Slavka, ono to príde časom. Netreba hrotiť. Netreba hrotiť. Ono, netreba sa ani hádať, lebo potom viete, čo čaká dva stehná a útek. Vieš, ak sa hovorí, že blbí lidi takí lidi. Pán Boh ich má taký rád. Správne, správne. Takže... Dneska napríklad som bol v Poprade a v Kešmarku. Iha. Dneska som bol, hej, robiť tieto veci, takéto veci, čo robím. Ono, každý sa z toho smeje, no ale pán Božko vidí na všetkých veci, keď si pozrite môj tip-top alebo čo to, tieto veci, tak sama uvidíte, že to hrotím do takých vecí. Len veľa zlých ľudí je tu na, veľa zlých ľudí, no, to, ale s tým nič neurobíme, no. Taká je doba. Taká je doba. A hlavne závislí ľudia sú, viete? Vieš čo, veď ti poviem aj takto, však ja som si Bilu čítala, keď som bola slobodná, som nemala čo po večeroch doma robiť, tak ja som čítala si Bilu a si Bila písala presne to, že príde nevraživosť, chlapi budú chodiť poobliekané jak ženy. Je to už tu? Že nerozoznáme chlapa od ženy a je to tu? To všetko je tu, veď si pozri na TikTok, koľko je lezieb, koľko je gejov a ako no, sa lezby... Počúvajte, Slavka, nech sú akí chcú ľudia, hlavne nech sú dobrí k nám a nech neubližujú ľuďom ďalším. Áno, ale ja nechcem poukázať to, že sú lesby, že sú gejovia, ja chcem poukázať, že keď tá lesba je s tou ženou, že tam nerozpoznáš, či to je chlap, či to je žena, tak sa oni... spravajú. A presne táto si Bila o tom písala, vieš? Nie, nemusíš vraviť, ja mám s tým zážitky takisto. No. Kamarát ma zobral na diskotéku, vraví, ja sa volám Juraj, poď Juro, ideme sa zabaviť, ideme na diskotéku, no dobre, ideme sa zabaviť, troška vypiť si, nie, dobre. A vidím pri bare takú mladú minisukni. Juj, aká fajná, toto, nie? Posielal som jej vína, platil som toto, nie? A vyhazovač ma poznal, kamarát so mnou, vieš, vyhazovač. Hej, hej. Mikuláša. A vraví Juro, a vieš, komu ty, na koho sa ty chytáš? Vraj, na koho? Veď to má pucku medzi nohami. Ale nie tá, ale... Jej! Ja mám dosť. Tak by si si bol užil, hej. No, veď by som ich mal dostal, pána boha. Je to koniec, no. Idem, hej. No. Diego, nehnevaj sa, moja láska, chcú ma do duelu, tak keď môžeš, poď popozerať duel. No, budem pozerať, nehnevám sa, na teba sa nedá hnevať. Ne. Pani Čaputová, na vás si musím zasa zobrať lístoček, aby som sa vedel dostať na rád. Nič sa neboj, idem na duelik, poď tam, môj zlatý. Dobre, držkajte sa, ahoj. A pozdravuj polovičku, ahoj. Ano, ahojte. No, Slavka? A s kým? S kým? Hortes, nekúpili sme bundu. Kúpili sme topánky. Že by vám nedávali a ja budem v piči. Jak Čenkové deti. Máš svoje oči normálne, to na co si filtri na kokot. Dyk mne už idú ružičky od Alenky. Slavka,
No ešte nečujem, ťa máš tú menu, mamo. A dobre, no. Môžeš kričať, mamo, kedy chceš. A co zaš pcháš do piči? Ty boha, rovnak sme jedli a zaš si skáš do tej hlavy. Koláčik som sebe dala na nervy. Koláčik do piči. Hej, do piči som sebe dala. A večer, ľudia, poďte ružičky mi dať dva, prosím. Dva ružičky, ľudkovia. Ona furt hladná, povedala, že zase je hladná. Dva ružičky, ľudkovia, prosím, pekne, prosím. Poďte mi dať dva puketky do hrobu. Len dva potrebujem, prosím. Dva puketky, 22. Ďakujem, ďakujem. A čo si zabdešať, ľudzi ste tu a dva pukety neznáci nás. A však še zobúce na tým ringu hore. Alenka, jebni tam ružičku. No, jebni tam ružičku. Už neskoro. Už neskoro. Už po ružičke, už sme nedosiahli sme cieľ. No teraz môžeš dávať, to nevadí aj tak. Dík, ona má najviac bodu, to čo má akože byť do piči. Jakže, čo to je jeden rohlík? Takí, co nepracujú, tá i pol rohlíka im musí stačiť. Za to ten betónik. Jedno je v lukosuchý rohlík. Taký, co nepracuje, jeden rohlík, jedno jablúko. Ona co teraz, pek se sohraje? Ľudkovia, aj keď niečo, hra, oni to môžu niečo, aspoň. Poďte ešte niečo hodiť. Daj ísť do piči, ty kokot, nerob tu kokota na mojim účte, spuchľak pojebany. Poďte ľudia niečo hodiť ešte, nie, však to mám šmyšné body. To čo má byť, že ona vyhrala, to čo má do piči byť? To je normálne, ja som vedel, a však teta vyhrá, však ona má tam ľudí teraz určite veľa. Ty mi strapáta poiske, ale máš ty. Ja? 53. Ja 101. Ale no, ľudia, na to, že isto majú tam 101 a tak, tak oni by nemali mať pod stovku. Nad stovku vždy by mali mať body. No tá oni zdychajú, nie? Asi tak. Čuj, čo má si malá peňaženke. Čo to je? Co to? A oni ukážu to bás na streamu. Ty si mi rozobrala peňaženku. Čo? Ty si mi rozobrala peňaženku, toto na peňaženku. A ty jaká prijebána. Však to tú starú. Ale na co si to vybrala, ty dziglo? To ty jaká dzignutá. Takže by som si to mohla pchať do niti. No tá už ísť teraz. Tá na chvíľu to pôjdem. Kým si to nevobcham ja do rici za to, že aj, dobre, ísť tam sebe. A čo si to vybrala? Tá, bo som sa nudila. Bo ce karalo? Hej, karalo ma. Do práce chodíš? Ja? Kuchár? Či chodím do práce? Jak môže chodiť do práce, keď má dziecko? Áno, ďakujem, teta. Si jebnuté ľudze, fakt. Mami. Mám dvojročného syna, ktorý musí byť so mnou. S kým bude? Mamu. To chceš, jebala byši na ihrisku. Tá však to dajaký dzignutý píše, tá pani si robíš, však sme tri pani u nej, farbo šlepiko. Všetké tri pani tu šedzíme. Nejaký, neviem, či aj ku vám on chodí, kuchár Lojzo. Už skončil, pošli ho do Dubaja, však to nechcem, no. Bo ho pošli, ja už ho poslala. Povedzte, že ju pozdravujem. Nejde do piči. Ja jeho pozdrav neprijímam. On vás počuje, takže ona nepríjma váš pozdrav. No a tá teraz si mi povedala, že on vás počuje a ty mu opakuješ. No to tiež pravda. Pozrite, aký je skrivený. Ale čo to vlastne je? Peňaženky. Ty pôjdeš tu cez oblak skakať. Hlavičku, ľudkovia, jednu puketku do hrobu poprosím, iba jednu mi dajte, kto bude prvý? Puketku do piči. Kto bude prvý? No raz, dva, tri. Ja chcem leva, kto bude prvý? Jednu puketku, poďte. Super, Maria. Pozdrav naspäť. Ľudkovia, však dajte ružičky. Dajte, neprosím si, dajte. Ďalšia nevychovaná, dajte. Dajte jej tak po papuli s balevasom. To mám rada, to ma boli, poď. Hej, poď. Ďakujem. S karom si dá po papuli. To mám rada, to ma boli, poď. Ľudia, ešte dačo snajplíte, však 62 bodov je to smiešné pre takého streamera, jak som ja, však aspoň do stovky stianíte, nie? Ďakujem. Poďte niečo poriadne tam jebnúť. Dyk, čo prehráva. Ďakujem.
Ikona, ahoj. No, ona vyhrala. To jak si si dovolila ty vyhrať, hej? Obidva. Obidva ľudia, še nehaňbiť sa, ja ostala posledná. Ach, do piči. Nehreším, nepreklinám. Ale počuli ste ma hrešiť, tak oni hrešia. Ľudia, oni dva vyhrali pred chvíľu nado mnou. Nie hamba? Hamba ti. Za lajky tiež. 120. Z jakej piči? Ty kokos, čo ti dali? Tam mi dali. Ľudia, však kuštičko, kúkajte, že to mám tam. Lámka má 120 a ja mám 12. Oh yeah! Prosím vás, lajkujte mi. No, opica dostáva po chvoste. Ďakujem tebe, Horst. 321 mám, ďakujem, Mirka. Tvoja macer je bosorka, ty kokotko. Jednu ružičku mi jebnice do piči. Teraz jej dajce po piči. Čo môže, no, David, ďakujem. David, Žobrak je tvoja mater, ďakujem. Takže Horst, ty tak robíš, že ty chodíš inde a ku mne prídeš a stúka, že nemáš, hej? OK. Boha, už ide ďalšie do bloku. Ideš aj ty do bloku. Ja povedzte te, že nikdy som jej nenapísal, že nemám koiny. Nenapísal mi, ale nikdy mi poriadny veľký koň nehodil. No, počuješ. A vidí, a sedí pri mne a teraz giftuje teba. A je to môj gifter a pošlo ku tebe. To je nespravodlivé z mojej, z jeho strany. Keď vidí, že prehrávam. Co me? Hej, totem mentál, totem mentálne zaostále me majú pod poriz. Však to všetko zo Štengosa tu mám. Do piči. Ešte šten, zo Štengosa mi nepodporili do piči. Tam kuče, kuče im padajú a oni mne pôjdu pod poriz do piči. Najdu nazad, kurvi, na Štengos. Ja šizem vypínas. Miller Michl. Ja šizem vypínas. Skončí duel, še vypínam, bo ja mám tu celý Štengos. A ja nebudem teraz 58 ľudí zo Štengosa blokovať. Radšej še vypnem. Takže nejde s nami ďalších duel? Nie, ahoj. Nehreším, nepreklinám. Počuli ste ma tu niekto hrešiť, preklinať vo veľkom? To, že občas zahreším, OK. Ale počuli ste ma hrešiť, aj ako oni hrešia?